Super, Bobby. Super. Chodzimy nikam tańcować. Chodzimy. Sama? Chcesz sama? W polu chodzi. Czyli sama? A no? No dobra. Cichutku mam troszkę. No i co tam jest? Sestryczku tam masz. Zamawaj. No a teraz tak nám pridajú všetci a... Gdzie masz sestryczku? Gdzie masz sestryczku? Zamawaj. Zatleskamy Mikołka. Молодец, видишь? Маленько приседает, как я ее учила. Умница какая.
Tleskame. Najmi, nemáš tu niečo piť? Má strašnú šikutku. Nevadí, kašli na to, v pohode. Teraz, keďže je zvykom nielen na Vianoce, ale veľa aj na Vianoce si želať všetko dobré, veľa šťastia a veľa rôznych príjemných vecí, tak aj my by sme vám chceli voľačo zaželať. Ideme Šošo. Ja vám nesiem šošovicu. Želám vám, aby ste boli bohatí Jako táto socovica. a aby ste mali toľko peňazí, koľko je tejto šošovice veľa. Hurá! Pekné. Ty Karolinka. Ja dám deser do buďka. Ja mám niečo ďalej. Seravna. Buďka. Super. Zostali sme pri jablčkách. No jasné, pohľa. Je tá šepkárka. Šepkárka. Ja vám nesiem čerešňové halúšky. A želám vám, aby ste okolo seba mali toľko krásy, ako sú krásne tieto balbovky. Ja vám nesiem med. A želám vám, Aby ste mali taký sladký ako tento med. To je všetko. To je všetko. prinesieme orechy. A bytičke.
Joj, reťaz, no. Ťažké tam. Správny. Jasné. Správny brachač. Ja neviem. A želám vám, aby vás rodinám ako táto leča. Yeah. To bolo tematické. To bolo tematické. To je všetko. To je záverečné. Čo povedala Karolinka? Karolinka тоже сказала? Что Каролинка сказала? Čiže pribehla, šas Niečo tam povedala. tak tam narýchlo. povedala, no. No. My vám nesieme e-mailu a želám vám, aby vás šťastie stretávalo na každom kroku. Na každom kroku. Všetko. Všetko. Má to vysielačku. Jasné. Čo? Už čo nudíme, ideme maminka, či? Ešte nie, od maminke. Maminka, skolecička. Opa. Už je uja smutno. Už tam není taká šranda. Aj z vašich darov, za čo vám ďakujeme. A vedci majú deti hore v zasadačke, tak prípadne môžete zastaviť a to bude jednoduchšie. Lebo teraz tu ísť určite k vám, nie sa hore prezliekať, tak asi tak postupne sa tam potom treba vyzliekať.